presne toto, čo oni povedali, že je možné, že takáto krásna žena robí krbia kachle. Koľko vás je na Slovensku žien? Ale... Momentálne sme asi 3 alebo 4, keď nerátam moju maminu, lebo tá už teda remeslo hodila na mňa. Takže momentálne sme nejaké 3-4 ženy aktívne. Vy ste dynastia, úplne rodina? To znamená, mamina začínala... Mamina začínala, mamina je vlastne prvá žena, dovolím si tvrdiť, že v strednej Európe, ktorá dostala výučný list, krbár kachliar. Nejak tým, že nemám brata, tak to bola pre mňa taká ďalšia reálna cesta od malička, že týmto remeslom chcem pokračovať. Vy vyrábate teda kachle, aj tie kachličky, z ktorých sa to robí? Tie kachličky už teraz bohužiaľ nie. Už ale nie je toľko hliny. To? Vyrábalo sa to kedysi, jasne, odpalovalo sa to, pekne sa to do hliny tvorilo. Už sa to nevyrába, už sa to kupuje. Mm-hmm. Ale tá samostatná stavba toho kachlového telesa je veľmi zaujímavá, teda precízna musí byť. Precízna. A sú kachle záležitosťou iba vidieka, alebo aj miest? Nie, už sa to dostáva aj do miest, dokonca veľakrát aj tu v Bratislave sme realizovali krbové kachle ako dizajnový prvok moderného interiéru. Aha, a vyrobievate aj takú tú postielku? Dá sa, jasné. To je na tom krásne, že každý jeden projekt môže byť úplne odlišný a presne podľa toho, čo ten klient si povie. Či chce mať aj ten hovník, no. Alebo chce to mať len... Hovník sa to volá? Hovník. Sa tam hovie. A to musí byť urobené tak, aby to príliš nekurilo pod tým, nie? Aby sa na tom jasné, dalo reálne aj spať. To znamená, vy navrhnete. Kľúk nám už začal voniť. A robievate aj také, že v ktorých sa aj pečie, alebo je to... Dá sa, len vyhrevné teleso, dá sa tam dopojiť aj piecka, čiže si tam normálne viete piec koláčiky, hocičo, alebo vyslovene pekač na prasiatko, čokoľvek, dá sa. A je to z také pece lepšie potom ako určite, z rúry? Od toho dreva má to tú vôňu, je to úplne inak to chutí, tým, že tam tie procesy horenia prebiehajú inak ako v nejakej teplovzdušnej rúre. Vy máte doma? Jasné. Kachle ste si sami robili pravdepodobne? Jasné. A sú také, že pyšní na ne? Ale jasné, áno. Aj keď už rozmýšľame, že pôjdeme do modernejších riešení tiež, že už máme aj novinky rôzne v tomto, v tejto sfére. Čo, kachle na aplikáciu? Plynové krby, tam sme sa ešte nedostali, ale už je to, už plynové krby vieme ovládať aj aplikáciou, takže áno. A také moderné mestské kachle vyzerajú ako, lebo vidiecké si vieme predstaviť, ale väčšinou sú menšie, kompaktné, jednoliaté v nejakej jednej farbe dominantné. Keď je interiér trebárs, ako je teraz veľmi moderný, biela s drevom, tak tie kachle sú trebárs bordové, modré, zelené, niečo, čo oživí ten interiér, žlté. A červené? Aj červené, no, aj oranžové. No, aj oranžové. Lebo bielu teď už má, tak. Dáška, no super. Jedna z mála kachliarok, alebo krbárok, ak chcete, úžasné. Na Slovensku bola. Ďakujem. Tu fantastické, robte to ďalej. Dúfam, že budem. Tešíme sa, že ste si našli čas. Dáška Klasová, druhý host.